Na majstrovstvách Európy v krosse v kategórii mužov meškal Jozef Urban za Petrom Ďurcom minútu a tak obsadil 66. miesto. V súťaži sa však postupne dostával zo 75. priečky neustále hore. V prvom rade sa chcem poďakovať svojej rodine, Slovenskému atletickému zväzu za podporu, že nám dáva takúto šancu, a môjmu trénerovi. No a svoje hodnotenie hodnotím, robil som, čo som mohol. Konečne som bol zdravý a bežalo sa mi od začiatku celkom dobre. Snažil som sa neprepáliť začiatok, lebo už som bežal takéto podujatie a viem, že začiatky sú veľmi rýchle. No ale ten taký 3/4 trate, tam som mal krízu. Aj to teplo hralo svoju rolu a vzhľadom na to, že nie som profesionál a netrenujem dvojfázové tréningy, pracujem v automobilke, tak je to trošku ťažšie, ale nechcem sa na to vyhovárať. Sú také podmienky, aké sú, a treba sa s tým popasovať. No a ja hodnotím, že mohol som aj trošku vydať zo seba viac, ale si myslím, že ten záver som, už aj keď som nevládal, už som, dá sa povedať, mal som toho už plné aj zuby, tak som ešte zafinišoval a som zrobil toho jedného. Predtým som ho stiahol, on stiahol mňa, takže bolo to také. Myslím si, že všetci, čo sme tu boli, tak sme podali maximum, brali sme to vážne, nie sú to už nejaké obyčajné preteky, sú to majstrovstvá Európy, takže si myslím, že každý vydal do seba, čo mohol, a každý bojoval. Bolo vidno, že nikto nepúšťal, tréneri na trati pozbudzovali a svojich zverencov. No a som rád, že tak chvíľku duše som si myslel, že aj obehnem Homolača, s ním sa dobre poznám, český reprezentant, tak očakával som trošku tak medzi 4. a 5. kilometrom, že by som ho mohol ešte stiahnuť. No ale zrejme aj on si začal opatrne a asi doping, to by nás. Ale chcem aj pochváliť Borisa, keď som sa otočil, tak ma stiahol. My Slováci, keďže už máme prechod zimy a už trénujeme viac menej skoro po snehu, tak tá rýchlosť chýba. No ale teším sa už na budúci ročný šampionát, keď bude všetko v poriadku, keďže už uvidím po zdravotných problémoch, ako budú, a keď budem zdravý, tak pôjdem, a keď nie, tak možno, že už ukončím svoju bežeckú kariéru. Ďakujem ešte raz zväzu a všetkým fanúšikom, ktorí držali palce.